ideš na svoj obľúbený tréning, dal si dávku pretréningovky, ktorú si včera kúpil z nejakého e-shopu a zrazu pocítiš tlak v očiach, pískanie v ušiach, bolesti hlavy a srdce ti ide vybiť z hrude, tak kamaráti, toto je jasný príznak toho, že táto pretréningovka nie je pre vás. Telo vám nikdy nebude klamať, telo vám vždycky povie pravdu a práve naopak, ty si ten motor, to telo si priškrtil práve tými látkami, ktoré pretréningovky nemajú mať. Určite siahajte po európskych verziách, ale predovšetkým po takých, ktoré majú aj účinné látky v patričnom množstve. Ja vám teraz ukážem pretréningovku, ktorá má úžasné účinky práve na koncentráciu, silu, výdrž, vytrvalosť a silový tréning. Je vhodná pre mužov a pre ženy a táto pretréningovka sa volá Blackjack. Obsahuje až 21 aktívnych látok a je z dielne Body Nutrition. Precízne sme vyberali látky, ktoré sú na to určené a synergia týchto látok vám zaberie prebehu pár minút, budete cítiť sa úplne fantasticky ako Herkules, takže určite si vyskúšajte, aspoň si pozrite na našom e-shope zloženie tejto pretréningovky a kľudne nám môžete dať spätnú väzbu. Takže Blackjack od značky Body Nutrition, nakopávač pre workout bestseller. Čaute.